Čaute, vítam vás pri pozeraní videa v záverku k úlohe číslo 9. V tejto úlohe sme mali ukázať, že platí takáto nerovnosť. Máme 4 reálne kladné čísla ABCD a spočítame pre ni tento divný výraz. A máme ukázať, že je to vždy 0 alebo kladné. A navyše máme rozhodnúť, kedy môže nastať rovnosť. Keď sa na to pozrieme, tak prvá otázka, ktorá by nám mohla napadnúť, je, že prečo by to mohlo neplatiť? Prečo by to mohlo byť sakra záporné? Tak keď máme reálne čísla, ktoré sú kladné, tak jediná vec, ktorá by nám mohla spôsobiť, že to bude záporné, sú tieto tu minuska. Takže pravdepodobne chceme ukázať, že tie minuska tam nemajú až taký veľký efekt, aby to stlačili až pod nulu. Jeden zo spôsobov, ako to môžeme spraviť, je skúsiť nahádzať všetky záporné veci na opačnú stranu a dostaneme niečo tvaru. Lomeno B plus C, B lomeno C plus D, C lomeno D plus A a D lomeno A plus B na jednej strane a na druhej strane tie časti, ktoré boli záporné, B lomeno B plus C plus C lomeno C plus D lomeno D plus A lomeno A plus B. Tým pádom sme sa zbavili síce tejto škaredej nuly, ale máme o to viac zlomkov. Otázkou je, ako by sme mohli skúsiť do takéhoto niečoho kopať. A na prvý pohľad nevidno, prečo by niečo takéto vôbec mohlo platiť. Prečo by napríklad nejaký tu zlomok nemohol byť priamo rovný ako 3 tu na opačnej strane a prečo to potom ten posledný z nich zrazu dorovná? Z tohto to moc nie je jasné a ani keby sa pozrieme na niektoré členy, ktoré majú niečo spoločné, napríklad rovnaké čitatele, líšia sa, tu máme Bčko a tu máme Dčko, ale kto vie, čo tým môže sa nejak meniť, takže tady to asi nie. Možno by sme ešte vedeli sa skúsiť zbaviť tých minusiek za cenu toho, že by sme prišli na opačnej strane o tú nulu, ktorá sa tvári, že tam je pekná, ale kým máme záporné veci, tak asi čitujeme to, tak moc veci s tým momentálne robiť nevieme. Tak ale mohli by sme skúsiť u každému z tých zlomkov pripočítať niečo pekné, aby sme sa toho škaredého minuska zbavili. A jedna z vecí, ktoré by sa tak mohli ponúkať, je, že keď to zväčšíme o nejaké konkrétne číslo, tak do čitateľa pribudne nejaký násobok toho menovateľa. A pribudne tam spustíme to bečko, takže to by sa mohlo nejak spoločne popapať a niečo s tým spraviť. Ak by sme tam asi nechceli mať veľa písmeniek v tom čitateli, tak povedzme, že to pripočítame k tomu niečo tak, aby sa tie bečka navzájom popapali. Takže pripočítajme k, napríklad k tomu A minus B odmeno B plus C číslo B plus C lomeno B plus C.
A toto vidíme, že sa rovná A plus C lomeno B plus C. Čo už je o trochu krajší zlomok, lebo máme aj čitateľ, aj menovateľ kladný. A to, čo sme v skutočnosti iba spravili, je, že sme k tomu A minus B lomeno B plus C pripočítali takúto sofistikovanú jednotku. Takže keď niečo takéto použijeme na každý z členov tej ľavej strany, ak sa dostaneme do nejakého takéhoto tvaru, budeme mať A plus C lomeno B plus C plus B plus D lomeno C plus D plus C plus A lomeno D plus A plus D plus B lomeno A plus B. A to má byť väčšie ako 4, pretože ku každému z tých zlomkov sme prihatali jednotku k jednému, dvému, tretiemu, štvrtému takýmto spôsobom, preto tu bude 4. Teraz si môžeme všimnúť veľmi peknú vec, že tu máme len dva typy čitateľov. Jeden a druhý. Takže asi by to nejak mohlo dávať zmysel pozrieť sa na tie dva členy, ktoré majú spolu rovnaký čitateľ. So. Pozrime teda napríklad na súčet A plus C lomeno B plus C plus, už zmením to poradie, A plus C lomeno D plus A. Ale ešte celkom vtipné to, že aj keď sa pozrieme na tie menovatele, tak každé z tých písmeniek tam máme raz. Takže vyzerá, že niečo z toho by mohlo vyjsť nejak pekne. Ešte toto si prepíšme do krajšieho tvaru vyňatím A plus C. Staneme niečo, čo síce možno nebude vyzerať až tak vábne, ale navedie nás to k tomu, čo príde. Takže po oprave to dostaneme do takéhoto tvaru. A keď už ste sa stretli s nejakými nerovnosťami, tak vám v tomto momente, keď už vidíte nejaké prevrátené hodnoty dačoho, môže pliknúť použiť aha nerovnosť. V krátkosti pripomeniem, o čo ide. Keď máme číselka A a B, tak pre dva členy platí, alebo použijem iné písmenka, aby sme sa nepletli x a y. Platí x plus y lomeno 2. To je aritmetický priemer. Je väčší rovný ako harmonický priemer 2 lomeno 1 lomeno x plus 1 lomeno y. Toto je pomerne ľahko dokázateľné, keď upravujeme tento výraz, tak tunak dostaneme celkom rýchlo zo pár celkom pekných vecí. Keď ešte upravíme tento zložený zlomok, tak zrazu dostaneme krajší zlomok a po roznásobení dostaneme niečo s dvojmocninou a
A keď sa nevzdáme a budeme opravovať ďalej, toto si rozvíjeme podľa známeho vzorčeka. Tak zrazu sa tu stane niečo pekné, že keď odčítame týchto 4 XY, ja použijem magické triky s tabulou, toto sa odčíta, toto sa zmení na 0, na minusku, a toto je zase len ďalší vzorček s minus Y na druhu, je väčšie rovné ako 0. No a ako 0 je väčšie každé číslo, ktoré je druhou umocninou, takže toto platí. Toľko na pripomenutie k AH nerovnosti. A teraz by sme to chceli nejak použiť v tomto tu, čo máme. Tak toto tu, deleno 2, čo rovno hodím na opačnú stranu, teda väčšie rovné ako AC zostane, a na to teda to AHčko, AC 4, toto je Xko, toto je Yko, preto tu dostaneme z tohto tu na podosadení tohto tu vyjde nejaké, že len prevrátená hodnota tohto, takže B plus C, analogicky z tohto dostaneme len A plus D, takže táto tu celá vec v menovateli sa zmení len na jednoduché B plus C plus D plus A. Ešte v trochu krajšom tvare, keď to zapíšeme, tak je to niečo takéto. Keď tu sporiadame tieto podľa abecedy, lebo sú tam všetky, dostaneme niečo takéto. Podobne vieme dostať pre tie červené, to bolo pre modré. Pre červené dostaneme presne rovnakým spôsobom, že B plus D lomeno C plus D plus B plus D lomeno A plus B je väčšie rovné 4 krát B plus D lomeno zase všetky tie 4. Pozrieme na to, čo máme ukázať, tak táto nerovnosť hore by sa to, minimálne tá ľavá strana sa dá dostať ako súčet týchto tu ľavých strán. Tým pádom toto, o čom vieme, že platí, lebo vieme, že platí AHčko, tak vďaka tomu dostaneme, že platí, že tá súčet ľavých strán z vodlenivosti napíšem, že je to nie. Je väčšie rovné ako 4 krát A plus C lomeno súčet všetkých plus 4 krát B plus D lomeno súčet všetkých. No a keď sa pozrieme na toto, tak vieme z toho vyňať štvorku a tieto zlomky dať na spoločného menovateľa, čím dostaneme, že to celé sa rovná 4 krát A plus C plus B plus D lomeno A plus B plus C plus D.
No a toto tu už je len jednotka, ten zlomok. Takže toto celé sa rovná štvorke. Tým pádom, vďaka tomu platí toto tu hore. A vďaka tomu, keď od každého odčítame jednotku, dostaneme, že platí to, čo sme mali ukázať. Tým pádom je nerovnosť, ktorú sme mali dokázať, dokázaná, ale zadanie sa nás ešte pýta, kedy nastáva rovnosť. Takže pozrime sa na všetky nerovnosti, ktoré sme použili. Táto tu úprava bola rovnosť, to rozdelenie na dva prípady boli a tiež rovnosť. Jediná vec, ktorú sme použili, bola, že sme použili tu nejakú nerovnosť, respektíve tu nejakú nerovnosť. Sa poďme pozrieť, kedy nastáva rovnosť tej A nerovnosti. Keď sa pozrieme už do tohto opraveného tvaru, tak tu nastane rovnosť, že ľavá strana bude rovna 0, iba vtedy, keď táto vec v zátvorke bude rovna 0. To znamená, že musí byť x a y rovnaké, čo v reči písmeník, ktoré sme my vtedy použili, je, že 1 lomeno b plus c sa rovná 1 lomeno d plus a. Mám ako kriedu, nepíše pekne. Alebo ekvivalentne, že a plus d sa rovná b plus c. Podobne z tejto červenej, kde sme dávali za x a y 1 lomeno c plus d a 1 lomeno a plus b, máme, že 1 lomeno c plus d sa rovná 1 lomeno a plus b. Inak povedané, že a plus b sa rovná c plus d. A zostáva si už len rozmyslieť, kedy tieto dve rovnosti vedia platiť naraz. Tak ich napríklad sčítajme, obe rovnosti dostaneme na ľavej strane 2a plus b plus d a na opačnej strane 2c plus b plus d. B plus d máme rovnaké, tak sa toho zbavme a dostaneme, že má platiť a sa rovná c. Keď toto dosadíme naspäť do ktorejkoľvek z tých rovností, ktoré máme, napríklad do tejto, tak tieto dve veci dajú dokopy, že d sa má rovnať d. Ľahko si pozrieme, že keď b sa rovná d a a sa rovná c, tak toto sedí, toto tiež sedí. A taktiež sa ľahko presvedčíme, že to sedí aj v pôvodnej nerovnosti, pretože tu sa vyskytuje, v každom z tých čísel sa vyskytujú menovatele obsahujúce dve rovnaké čísla, lebo to C-čko môžeme vždycky nahradiť A-čkom, D-čko vždy B-čkom, takže vždy tu bude A plus B. Takže na menovateľa sa môžeme vykašľať. A keď sa pozrieme na čitatele, tak tu máme a minus b, b minus a, tie sa vylúčia navzájom. Podobne tu máme zase akoby a minus b a zase b minus a. Takže sa znova vylúčia, naozaj dostaneme nulu a teda dostaneme rovnosť. Takže skutočne tieto dve podmienky, dám ich modrou, sú postačujúce na to, aby tam nastala rovnosť a z toho, že sme ich vyvodili z tohto tu, zároveň sú tie, ktoré musia nutne platiť, aby tá rovnosť nastala. Takže, aby sme si to zrekapitulovali, pokúsili sme sa najprv zbaviť tých minusiek. Tento spôsob
sa netváril byť moc, že by viedol k cieľu, ak by sme nechceli spraviť nejakú feature, že to celé roznásobíme, čo sa samozrejme nikomu nechce. Preto sme to nahradili tak, že sme vypočítali nejakú fiktívnu jednotku, tak aby sa nám to minusko pekne zabilo. A zbadali sme, že je, však tie čitatelia sú predsa rovnaké, tak niečo by sa s nimi mohlo dať ľahko spraviť. Dali sme ich dokopy, všimli sme si, že vieme použiť nerovnosť medzi aritmetickým a harmonickým priemerom. Už to padlo a tá nerovnosť, ktorú sme použili, nám taktiež vydala podmienky, ktoré musia mať Ačko a Cčko, aby platilo toto isté, len so znamienkom rovná sa. Po naučenie z tejto úlohy nejaké takéto bezhlavé kroky častokrát nemusia úplne viesť k cieľu, ale občas sa dá nájsť nejaká takáto pekná vec, ktorá celú úlohu zjednoduší a už sa to len nejakým ľahkým a známym spôsobom dobúcha. Ja vám teda ďakujem za pozornosť a pozrite si aj iné vzoráky.